Ahojte, ja som Tom Ham a ja vás zdravím v takom rýchlejšom videjku v Call of Duty Black Ops Multiplayer. OK, poďme na to, brácho, nastavíme si to tamto, takto máme perfektnú mapu tam fringe. OK, rozkaz, kamo, a už ideme do nich, poďme ich rozsekať tam, kamo, poďme im natrhnúť tie ich sadky malé. Zadky. Ináč, čo je perfektné, že máme celý víkend double XP-čka, double zbrane, je masaker a ja vás vítam v hardcore Tom Ham, že by... Možno aj keby nie, že Tom Ham, ale niekto vás určite bude zdraviť. A čo je na tom ešte lepšie, že tento tam zmrd na ľavej strane zomrel. Tu máš, tak sa ti tu bude lepšie určite. Aj mne, budeme sa snažiť spraviť nejaké to zaujímavé skore, samozrejme, že som zatiaľ ako vždycky medzi... kde... v prdeli som, kámo, úplne. V prdeli som, alebo... to sú tupci. Nevadí, zatiaľ som ich zabil obidvoch. Tento, to znamená, rýchlo vyletel som sa, zľakol. Dobre, neboj sa, určite sa netreba báť. Treba to dať, každopádne bacha tej ľavej strany, tento zase nás tam zaujímavé s tým makačkom, bože, jak toto hráš ty kamo, lebo to je plné trápasky, tak to proste iba tam. Dobre, mal som si tam určite približiť, som spravil úplnú kravinu toto. Aj, to moje skore, to je vždycky, to je katastrofa, lebo... To je vúl, z tej pravej strany. Tam ma pekne zabil, nepozerám sa na mapu a to je ešte o toto horšie. Áno, zabudol si si to čo? Zabudol si po ňom strelík, lebo ja mám vlastne tú pozíciu. Wow, to nevadí, dneska nám je také len fakt zábavku máme v podstate. Každopádne som... Piči, som úplnej vriti, 4-8 skóre. Dobre, okej, pomaličky. Neboj sa, všetko, na všetko to chce svoj čas, proste nemôže byť stále killer, lebo ako, o čo by to bolo ulti, kámo? What the f... Nikto nikde. Pusti sa na toho, tam to kempuje, čoveče. To je hrúza proste. Poď, neboj sa teraz. Poď, šmík. Ľava strana. Úplne som tam zdochol, ako ten chcipak, kamo. Zdochol som a proste, úplne som zomrel. A to som pokazil. Wow! Level 35, ináč ja hrám Prestige. Takže som začal hrať úplne, ako som rozprával, od prvého levelu. A tým pánom... Som v prdeli, sorry kamo, ak som ťa nestihol zachrániť, ale ešte máš nejakú tú šancu to tam úplne opraviť, to skore upraviť proste to všetko, počom z tej ľavej strany, že sa tam zjebie, a teraz niekto ma zabije dozadu. Nezabije. Nice. Úplne, že perfektné. Proste Tomino, ak začne hrať, to znamená, že proste... NĚ! OK, žiješ. Zase ma zabil, prečo? Prečo som to takto spravil? Pritom som získal nový život a pozri sa. A čo? Tak ale nezoberiem zbraničku do ruky riadnu a začnem ich tu naháňať, ale tak nechcem proste... Nechcem proste... Že len tak, potrebujem si... mám tam double... Ja som ho nezabil to! Ty vole, ja som vol, kamo, úplne vol, som, teraz som to posral, nevadí. Na! Ja som hodil proste po ňom, tak toto je masaker, akože. What the fuck? Ne, veď to je bor, tak je tam dole, čo to ty tu vystráš. Veď to ty si úplná sračka, vieš, ako sračka, sračke sa dá, hovorí sračke. Úplne sme sa dostali v sračke. Ne, poď. Poď, počujem tu. What the fuck? Čo ty tu lietaš, jak tento? Jak nejaký šaško. Dobre, teraz si tam dám trošku vesper. Určite niečo spraviť, preboha, to je skore.
na kamo, sorry, lebo nemáš tu čo kempovať, máš proste hrať, máš behať. A ne ty krávu. What the fuck? Žid jeden. Tak sa ti to páči, kamo? Lebo ani mne sa to tak nepáči. Pekne, teraz si to spravil. Pekne. Že vraj pekne. Sorry, kamo. A ty sa čo tu guľaš? Nie si na nejakom ihrisku, že sa tu prišiel guľať, alebo čo? poď. Ne, vráť sa naspäť. Vráť sa naspäť. Skús teraz vyskočiť hore, kamo. Pozor. Žiješ. Tretíkrát som sa oživil a tretíkrát ma zabili. Fucker. To som posral, kamo. Úplne som to posral. Tu máš ty žebrak. Aby si vedel, s kým tú kávu miešaš proste lyžičkou. Čím tú kávu... Aj tebe odkazujem, že proste... What the fuck, čo tam majú za kulomet? Bacha, kamo, títo všetci tu sú moji, ktorí tu budú. Nepchaj sa mi do toho, ty krávo blbá zasrana. What the? Ne, to som takisto posral. Celú hru serem, od samého začiatku úplne som sa dosral. Všade, kde čo som spravil, ne. Dobre, dneska to bude len toľko, proste také rýchle videjko, ako som rozprával. Samozrejme, nehral som nejak profi na to skôr, proste nejakú menšiu zabavku. Dúfam, že som to aspoň nejak páčil, pozrieť sa na toho, ako tam rozteskal, samozrejme rozteskal aj mňa. A určite nezabudnite dať like, nezabudnite dať odber, nezabudnite video zdieľať a určite sa vidíme v ďalších iných častiach, proste všade. Čauko, pozdravím vás, Tuhám. What the fuck?